povinnostiach a cestovných a ešte psíka mám v aute, tak ešte raz sa stabilizujem a zistím, koľko nás tu je. A teda ďakujem ešte raz, že mám možnosť byť tu vďaka tým dvom krásnym dámam vzadu. A keď som sa pýtala vo vnútri, teda, že aj keď sa ma pýtali oni, že akú tému si zvolím, tak ono je to tak, že vlastne mne sa ukázalo v mojom živote to, že nič nie je oddelené. To znamená, že mnohí ma vnímate možno práve cez tú živú stravu, niekto zase silnejšie cez obrazy a niekto zase cez niečo úplne iné, ale v podstate vlastne je to môj život, ktorý žijem a zdieľam, že takto žijem. Takže ja vnímam, že aj pre nás všetkých ako ľudí je dôležité v tomto čase, práve po tých zmenách, ktoré sa udiali už minulý rok a ktoré sa dejú stále v našich životoch, práve to precítiť si, že idem ďalej, aby to nerezonovalo, precítiť si práve to, že vlastne nič nie je rozdelené a oddelené, že my žijeme náš život a my ho máme žiť naplnene vo všetkých našich sférach. Preto som nazvala aj toto zdieľanie, ja to nenazývam prednáška, pretože ja vnímam, že vlastne v tejto novej dobe a v tej novej zemi, ktorú už všetci tvoríme a v ktorej sa postupne ocitáme a precitáme a prebudili sme sa, je to práve o tom, že nikto z nás nie je prednášajúcim, ale všetci sme si práve nápomocní v tom, že zdieľame samých seba. Práve tým vytvárame tú svetelnosť novej zeme, a tie vibrácie, ktoré potom presvetľujú aj život ostatných okolo nás. A všetko to ale začína v nás samých. Takže ja som to nazvala súlad v celistvosti. A to je práve to, o čo sa tak prirodzene aj vo svojom živote snažím naplňať. Takže ono to naozaj krásne funguje tak, a dneska je veľmi zvláštny deň, pretože podľa majského kalendára je vlastne vrchol tej 13-dňovej vlny. Mne táto energia práve prastarých Majov veľmi blízka, pretože oni spájajú vlastne frekvenčné alebo energetické polia a popisujú ich, takže nejdu podľa kalendáru, ktorú my máme zaužívaný. Tak dnešný deň je zasvetený práve Jaguárovi, ktorý nám dáva veľkú silu, a dnešný deň je práve o tom, čo je vlastne v našich životoch to najdôležitejšie, a to byť v strede, byť sám sebe, byť v seba spojení, a vlastne z toho stredu sa dá ustáť všetko, čo sa v našom živote deje, všetky zmeny. A ja vnímam práve to, že to je aj to, čo hovorím ľuďom, čo zdieľam s ľuďmi, či už je to cez živú stravu, alebo cez obrazy, prostredníctvom obrazov, alebo nejakých konzultácií, je práve to, že nedržať sa jednej cesty, iba jedného systému, ale cítiť sám seba, začať sa pýtať sa nášho vnútra, ako nakladať so svojím životom a ako vlastne začať v tej novej zemi fungovať, pretože naozaj vibrácie sa zmenili. Oni sa tak zjemnili, že my sme nútení prijať nás celistvo. A všetko, čo je v nás ešte neosvetlené, čo ako keby mnohokrát nechceme vidieť, ale máme strach sa na to pozrieť v nás samých, nejaké naše strachy a vzorce, tak práve to všetko vychádza neustále na povrch a bude to stále silnieť. A ja sama na sebe viem, že ten jediný spôsob, ako s tým naložiť, je naozaj ísť cez seba a každodennou praxou v každých detailoch, aj v tých najmenších, vlastne to začať aplikovať, to seba spojenie. Takže nie je to žiadna mágia alebo alchymia, ktorá je mimo nás. Ono to je alchymia. My vlastne robíme v našich životoch veľmi veľkú alchymiu. To je tá premena olova na zlato, že my sme si v tomto čase, v tomto transformačnom vybrali tu byť, a sme to práve my, ktorí máme urobiť tú zmenu a môžeme urobiť iba cez svoj vlastný život. Takže nie je to nič, čo by prišlo zvonku. Nie sú to žiadni záchranári z hviezd. Tie bytosti, aj všetci naši strážni a sprievodcovia, oni s nami spolupracujú. Ale my sme práve tá koncovka na zemi, ktorá tu je, a my vlastne máme otočiť tú našu frekvenciu zo strachu cez sebalásku do svetla. A ono sa to, už som aj keď pred 2 týždňami sme boli na Chote Boží, tak
tam som to aj povedala ľuďom, pretože my mnohokrát chceme počuť veľmi vysoké spirituálne veci a hovoríme o láske a vieme, čo to je, ale naozaj tá láska, tá skutočná láska začína láskou k nám samým. To znamená, že v našom každodennom bytí, v každej minúte a v každej činnosti, ktorú robíme, tak jednoducho máme začať cítiť radosť. A radosť je to jedna z najvyšších frekvencií. Práve to, čo je radostné, je naplňaním Božieho plánu na zemi alebo plánu našej duše, ktorý sme si vybrali. Takže ja som osobne prešla veľmi silnou transformáciou ešte od minulého roka, kedy ešte na počiatku roku 2012 som mala pocit, že som žila v oddelenosti, pretože som mala pocit, že spiritualita nie je zlučiteľná s bežným životom a že nie je zlučiteľná ani s hmotou. Až mi vesmír ukázal, že to tak vôbec nie je, pretože ja som tvorca môjho vesmíru, ako každý jeden z nás sme tvorci nášho vesmíru a to znamená, že my máme všetku moc v sebe, tú silu, ktorú máme teraz uchopiť. My sme postavení preto, aby sme cez lásku a cez tú vibráciu, ktorá tu už žiari medzi nami a to je práve tá najjemnejšia frekvencia a cez sebalásku, aby sme sa následne dostali k našej sile. A pre mňa to bolo veľmi, veľmi ťažké práve aj ako žene, pretože my ženy máme mnohokrát zapísané, alebo v ľudstve bolo zapísané, že sme sa vzdávali vlastnej sily. Takisto ženská časť nás samých sa vzdávala svojej vlastnej sily, že žena má byť jemná a tak ďalej a tak ďalej a to sa vlastne to spolu súvisí. A tá sila použitá práve s jemnosťou alebo sila použitá cez intuíciu, to je tá ženská stránka v každom z nás, či sme muž alebo žena, je práve ďalším nástrojom, ktorý máme začať používať. A to je to, mne to prišlo ako taký obraz, že mám jednu knižku, volá sa Tajné evanjelium Márie Magdalény a tam je písané o dvoch aspektoch, o aspekte Krista Logos a Krista Sofia. Takže múdrosť a slovo. A vlastne to je tá ženská a mužská časť. A mnohokrát sa práve v tých textoch spomína to, že keď sa tieto dve bytosti alebo tieto dve energie spojili a stretli, tak začalo z oblohy, začalo sa rinúť svetlo a oheň. A ja som vlastne nerozumela, čo ten oheň znamená. A ten oheň je to, čo sa teraz týka. Ten ďalší krok pre nás všetkých je naozaj uchopiť svoju silu. A tú silu dať do zemskosti, do každodenného bytia. To znamená, najvyššia spiritualita sa žije tuto, v tomto našom tele. A tá najvyššia spiritualita nie je od nás oddelená tam niekde hore. Ale tá sa práve žije v každodennosti, ktorú zažívame. My vlastne robíme túto transformáciu, že práve cez túto aj spoločnosť, ako je nastavená, cez naše zamestnania, rodiny, rôzne formy, ktoré v sebe máme zapísané, tak my máme vlastne nájsť seba spojenie a to seba spojenie si držať v čo najväčšej miere každý deň, v každom okamihu, snažiť sa o toto. A ono je to vlastne proces, ono sa to nedá bez toho, aby človek skutočne započal to robiť sám zo seba, pretože nikto iný nám s tým nepomôže. Takisto nám už nepomôžu ani žiadni liečitelia. Pokiaľ človek nechce pracovať sám, tak jednoducho, ja to vnímam tak, že vesmír už ako keby nepustí priblíženie tam, kde neuchopujeme my sami našu vlastnú moc a našu vlastnú identitu a vedomosť toho, že iba my máme tú silu všetko zmeniť. A to sú také rôzne aspekty, práve ktoré sa ukazujú teraz aj v našich bytiach a budú sa ukazovať u každého z nás je to rovnaké, pretože sme ľudia a tá frekvencia, ktorá sa deje, ktorá vlastne je tu, tá, ktorú sme si vybrali, tak sa týka aj našich tiel, týka sa našich vzťahov, týka sa nášho myslenia, týka sa úplne všetkého. To znamená, že mnoho ľudí práve teraz, aj v tejto dobe, zažíva to, že prechádzame možno veľmi rýchlymi zmenami, že sa nám rozpadajú vzťahy, rozpadajú sa veci, odrazu telo prestane fungovať alebo nastúpi veľmi rýchla choroba. A ono vlastne bude to pokračovať aj naďalej, pretože každý ten aspekt, ktorý nám náš život zobrazí, je iba o tom, aby nám dal správu, že prosím ťa, vráť sa do súladu, pretože aj naše telo, pokiaľ prejaví nejakú chorobu alebo nerovnováhu, tak vlastne nám len odzrkadlí túžbu. To telo má túžbu žiť, pretože my sme tu preto, aby sme žili, my sme nastavení na život. To znamená, aj každá choroba alebo každé miesto, ktoré cítite ako bolavé, je iba signálom k tomu, aby
sme zistili, čoho sa to týka, aby sme to rozpustili v sebe. Pretože to, čo je na tele, sa týka energetickej úrovne. A takisto naše vzťahy. Všetky vzťahy, ktoré boli doteraz založené nie na láske, nie na skutočnom partnerstve, ktoré bolo podporné, ale mnohokrát aj medziľudské vzťahy, aj partnerské boli založené na rôznych programoch. Ja som mala veľmi silné programy v sebe. My to máme zapísané ako ľudstvo a ako toto pokolenie, ešte aj od našich predkov, tak všetky tieto vzťahy vlastne budú prechádzať očistou a budeme sa pýtať, kto si mi ty a kto som vlastne ja. A tam to celé začína. Vždy je to o tom opýtať sa, kto som ja a čo je moja najvyššia forma mňa samého tu na zemi. Ako skutočne cítim, že túžim žiť. Ako skutočne moje vyššie a moja duša túži žiť v radosti. Pretože práve cez radosť, vtedy keď človek plynie v radosti, tak naplňa to najvyššie, na čo sme tu. A ja som to už spomínala aj v tom poslednom videu spred pár dní. A ak ste čítali Anastáziu, pre mňa tam bola naozaj dôležitá veľmi tá veta, ako Boh odpoveda Anastázii. Ona sa modlila k Bohu s vďakou. Ona ďakovala, ona o nič neprosila. A keď sa on spýtal, ten spisovateľ, že ako si myslí, že by Boh odpovedal, a ja si pamätám tú prvú vetu a tam bolo písané: môj milovaný synu, dal som ti všetko. Celá zem je tvoja, v jej záhradách môžeš tvoriť. Tak ťa len prosím, buď šťastný. A do mňa vtedy vstúpilo veľmi silné uvedomenie práve toho, že my vlastne hovoríme o prekročení duality, veľa sa o tom píše. A že čo to vlastne znamená. A je to skutočne to, že svet je taký, aký je, ale pokiaľ ho my hodnotíme, bude tam neustále boj. A nedá sa povedať, čo je lepšie, či byť čisto spirituálny alebo čisto v hmote. To sú vlastne neustále hodnotenia. To znamená, nič nie je lepšie. A všetko je práve najlepšie tak, ako je, pretože my sme si to sami vybrali a sami nastavili na to, aby sme započali túto zmenu. A takisto sa to týka našich životov. Všetko v našom živote je vlastne dokonale v súlade, pretože keď príjmeme všetko, ako je, bez hodnotenia, tak vtedy zacelíme celé naše pole, celé naše vnútro a vtedy môžeme začať tvoriť inak. Pokiaľ je tam neustále hodnotenie, posudzovanie nás samých, pretože tam je ten najväčší vnútorný boj, ja to poznám sama na sebe a my každý bojujeme s našou vlastnou temnotou a ono to práve nie je o tom už bojovať s temnotou alebo s nejakými nižšími energiami, pretože vlastne ono to nie je temné, to sú len neosvetlené časti nás samých a práve tá cesta, ktorú tu prechádzame ako ľudia, je o tom, aby sme porozumeli a pochopili, že práve tou cestou a tým nachádzaním vlastného stredu a svetla vlastne robíme tú našu prácu, na čo tu sme. A ešte taký ďalší stupienok pre mňa, ktorý by som dlhšie spracovávala, bolo práve porozumenie toho, že vlastne, že potom sa už nemusíme o nič snažiť z toho, že chcem niečo naplňať, chcem naplňať svoje poslanie, pretože keď sa človek dostane do súladu s vyšším ja, tak odrazu tá vôľová energia, nižšie frekvenčná, alebo teda hustejšie vibrujúca, odrazu prestane mať význam, pretože keď sme v súlade s našou intuíciou, cez srdce, cítime našu intuíciu, čo nám hovorí, sme spojení s našim vyšším ja a vtedy vlastne náš život funguje úplne dokonale. To znamená, my práve toto sa tu deje, práve tento súlad, to seba spojenie, ktoré každý z nás cíti, že tam je, to je to, čo nás ženie dopredu, to je to, čo hľadáme. A mne to prišlo, naozaj sa to odrazu nalialo do mňa, že seba spojenie, ale v každom okamihu dňa. A keď periem prádlo, robím to s radosťou. To je zmena frekvencie. My vlastne pokračujeme v našich životoch také, aké boli. My sme neodleteli na iné planéty, nič sa to nezmenilo, ale vlastne vo vonkajšej forme robíme stále tie isté veci. Musíme sa starať o domácnosť, o dieťa, o všetky veci, chodíme do zamestnania, ale ide o to, ako sa k tomu vnútorne postavíme. Pretože keď do toho postavíme radosť, skutočnú radosť a vďaku, a ja vždy ďakujem za to, že si mám kde oprať tie veci, ďakujem za to, že môžem nakrmiť svoje dieťa, tak jednoducho to dostane úplne novú frekvenciu. Takže my sa posúvame od formy k frekvencii, ktorá ide z nás. A vtedy, ja sama to viem na sebe aj v rámci zdravia, naozaj je to tak. My máme v sebe zapísaných veľmi, veľmi veľa programov, ktoré sú seba zničujúce. Ale tam je práve to, nesmieme sa za to súdiť. Pretože my práve v tejto dobe, ako hovoria Májovia, že my sme tí, na ktorých sme čakali, tak skutočne nie je to nikto zvonku, ale my sme tí, ktorí sa práve teraz prebudzame a uvedomujeme si, že
Je to naša vlastná zodpovednosť a výber, že sme si tu vybrali tu byť. A otázka je, a čo s tým urobíme? Budem ďalej trpieť v živote, alebo začnem mať radosť? To sú dve cesty a vlastne tá voľba je iba na nás. A ja som 34 rokov svojho života kráčala práve tými slzavými údoliami. Až teda pred tými 2 rokmi som porozumela, že môže to byť, skutočne to môže byť inak. A môže to byť inak práve v tom jedinom okamihu. Keď si my uvedomíme, že sme hodnotní už len tým, že sme. Tam začína sebaláska. Som a milujem sa taký, aký som. Bez hodnotenia, bez všetkého. A ako hovoria aj Májovia, my vlastne transformujeme celú rodovú líniu, aj celé ľudstvo. Toto je tak výnimočná doba a je tak veľmi exponovaná a skutočne je veľmi, veľmi náročná, ale práve my sme tí najsilnejší z najsilnejších, ktorí sme tu v tej fyzickej podobe a je to naozaj naša voľba. A tým, že vlastne transformujeme všetky tieto generácie za nami, čo stoja, oni nám len otvorili cestu, aby sme my tu mohli byť a vlastne cez nás vo fyzickej rovine sa práve ukazujú všetky nespracované veci, ktoré mali aj generácie pred nami. To znamená, že vôbec sa nesúďme sa za nič. Jednoducho všetko je v poriadku a keď niečo sa ukáže v nás, kde nás to zabolí, alebo máme nejaký hnev alebo smútok, to je emócia. Emócia je informácia. To znamená, nie je to dobrá alebo zlá emócia, aj keď sa na niekoho nahnevám. Ja sa nehnevám kvôli tomu človeku. To je môj vlastný program, ktorý tam mám. Takže vlastne pre nás je dôležité práve toto preklopenie frekvencie a začať vnímať veci iba zo seba. A vtedy vlastne človek začne tvoriť úplne iným spôsobom. Je to veľmi, veľmi jednoduchá záležitosť, ktorú keď som porozumela, že je to skutočne tak, že keďže ja som tvorca môjho vesmíru a prijímam celú zodpovednosť za svoj život, od toho okamihu sa dokážem rozhodovať inak, pretože prestanem dávať projekcie smerom von na ľudí, ktorí mi akože ublížili a cítim sa dotknutá. To už nejestvuje. Jednoducho ja som ja a keď ma niečo niekde bolí alebo keď niekde vystúpi nejaký aspekt, ktorý nie je v rezonančnom súlade s láskou, tak len sa pozerám a pýtam sa, čo tam je. A ten spôsob, pretože za mnou chodia aj ľudia, ktorí sa pýtajú na konkrétne spôsoby. A ono to naozaj tak je, že my môžeme sa rozprávať o spirituálnych a energetických veciach, ale vlastne otázka je teraz, že ako s tým naložiť, aby sme to dostali do praxe. A ja tým, že som zmenila stravu, ozdravila som si svoje telo, začala som pripravovať jedlo inak, začala som vidieť a vnímať svet inak. Ono to chce vlastne iba tréning. A naozaj ako každodenný tréning, každodennú prax. Takže už nečakajme na nikoho a na nič. Tak sa to nikam nepohne. To znamená, áno, chce to veľmi veľa práce od nás samých. A vlastne nikto iný to za nás neurobí. A vlastne ja keď pracujem aj s ľuďmi, tak skutočne mne sa zobrazujú veci, ako to preniesť do pozemskej reality. Pretože aj keď sú nejaké fyzické bloky na tele alebo a dokonca už nejaká choroba, tak mne sa to zobrazí naozaj. Táto časť tela s čím súvisí a jednoducho hneď následne mám aj odpoveď, čo by tomu človeku mohlo pomôcť. A práve to tým chcem povedať, že pokiaľ sa v nás objaví niečo takéto, že máme nejaké ťažšie emócie, ktoré nás začnú stiahovať, ten návod, ako to ustáť, je práve to iba sa pozrieť sa na tie emócie, neponoriť sa do nich a vtedy, keď sa človek na ne pozrie a príjma a povie, aha, tak ty si teraz tu a tuto sa nejaká vlna hnevu alebo smútku vo mne zdvihla, tak ja sa vždy na to tak pozriem, že aha, tak ty si tu a nebojujem proti tomu. Pretože ako náhle je tam boj, my sa nedokážeme pohnúť ďalej. Ale keď príjmeme práve ten stav, ktorý je, a to ma práve naučil môj syn, to poviem presne, keď príjmeme ten stav, ktorý je bez hodnotenia, tak tá emócia nás sa ako keby otvorí, ten smútok, a zrazu vidíme, z akého zdroja to pramení. A vtedy s tým dokážeme pracovať. A naučilo ma to moje dieťa, ja ho veľmi, veľmi pozorujem, rešpektujem od malička, on je môj naozaj urýchlovač, preto tu dnes dokážem stáť, lebo tieto 3 roky boli pre mňa ako turborýchlosť v tom všetkom a naraz. A deti fungujú tak, že on niekedy sa nahnevá, otrieská hračku o zem alebo aj seba o zem a úplne sa oddá tej emócii, ale on vlastne nemá ešte v hlave zapísané, že či je dobrá alebo zlá. On si ju prežije a ja keď ho nechám a nebránim mu v tom, tak o 2 minúty je úplne vyrovnaný. A my sme vlastne dostávali ako deti
Ako deti sme dostávali také zápisy, že keď sme sa na niečo hnevali, tak nás rodičia vlastne po vzore svojich rodičov hneď usmerňovali, že toto sa nesmie a takto sa nesmieš cítiť a musíš byť dobrý a iba sa usmievať a tak ďalej. Takže my vlastne sa máme ako keby vymaniť z tých vzorcov, ktoré v sebe máme zapísané a oni sú naozaj zapísané až v našich bunkách. To znamená, že aj zmena stravy alebo úprava životného štýlu nám pomôže k tomu, aby sa to začalo liečiť, ale ten prvotný dej, ktorý sa udeje, je práve to, že ten stav sa mnohokrát zhorší. Takže, ale to je signál práve toho, že to liečenie sa začína. Takže vôbec sa nebojme toho, aj keď vždy, keď robíme zmeny, vždy, keď sa hýbeme dopredu, tak padajú rôzne sféry, ktoré sú tam zatvrdnuté a ktorých sa práve máme pustiť a vtedy to vyzerá veľmi dramaticky. A tam je taký jediný spôsob, ako to ustať, je naozaj ostať v strede, vedieť, že ja som oveľa vyššia bytosť, ja nie som toto moje telo, ja nie som iba ten človek, ale pochádzam zo zdroja, odkiaľ pochádzame všetci. A keď sa pozrieme na to takto zhora, tak to odrazu môžeme pozorovať až s úsmevom. Že čo my to tu hráme, že aké hry a aké pasce sme si na seba zase vytvorili. Takže ono je to vlastne celé taká hra. A je to veľmi, pre mňa je to už veľmi zábavné, ale tým to nezľahčujem, pretože skutočne bolo pre mňa nesmierne ťažké mnohokrát až do veľmi ťažkých vecí, kedy som mala pocit, že nechcem žiť, že som tu úplne omylom. Až jedného dňa mi prišiel taký pocit, že tak keď už sa mi toto deje, tak mi ukáž, prečo sa mi to deje. A vlastne tá naša ochota, tam je taký bod, kedy vlastne my sa vzdávame. Že prestaneme už bojovať, prestaneme hľadať a odrazu rezignujeme. Ale práve vtedy, keď človek rezignuje, tak doslova prestaneme zavadzať sami sebe, tomu nášmu vyššiemu ja, aby konečne mohlo do nás sa začať nalievať a konečne už taký unavený, rezignovaný, odrazu sa tie veci začnú meniť. A to je tiež jeden z princípov, je práve to nebojovať, prijať veci ako sú a vtedy sa pred nami otvorí úplne nová úroveň, do ktorej sa vieme potom krásne dostať. Takže my sa vlastne teraz vzdávame hodnotenia seba samého, to je to prekročenie duality v praxi. A tiež vlastne uchopujeme vlastnú silu a to je sila tvorcu. A s tým súvisí obrovská zodpovednosť. Naozaj zodpovednosť za každú našu myšlienku, pretože tie naše myšlienky sa nám teraz manifestujú obrovsky rýchlo. Ako Indiáni hovoria, že to, čo si pomyslíš, 3-krát obehne zemegulu a vráti sa to k tebe. Ale teraz je to tak, že si to človek pomyslí, že už to ani nechodí okolo zemegule, ale hneď sa to vráti k nám. Takže ono nás to vlastne samých, to, čo sme si vybrali, to naše vyššie ja a tá zvýšená vibrácia nás naozaj všetkých núti k tomu, aby sme prijali svoju zodpovednosť za svoj život, aby sme si rozhodli, aký je náš zámer. A môj zámer sa odrazu stal, som si precítila, ale ja som tu na to, aby som bola šťastná. Aby som bola zdravá, aby mi bolo dobre, aby moje dieťa malo radosť. A my všetci sme tu na to. To bolo práve to zhliadnutie toho, že skutočné žitie nie je o tomto, čo tu kupujeme a ako sa zdierame mnohokrát v práci alebo robíme veci, ktoré nám nerobia radosť, ale o tom, aby sme mali radosť. Preto ozaj v tejto dobe sa všetko mení a to vidím aj na svojom dieťati, aj na tom, že tieto deti, ktoré sa narodili teraz v tejto dobe, tak oni majú úplne jasno. On má jasno a on presne vie, mi zobrazí, kde ja mám nejaký boj. A to je nekompromisné. Preto ja vlastne aj dokážem so sebou pracovať, lebo mám veľkého pomocníka, ktorý je zároveň takým mojim ako najtvrdším orieškom, pretože na ňom sa najviac učím. A učím sa tak, ako všetci. Vlastne nám stačí jediná vec. Vždy sa pýtať, čokoľvek sa udeje v našom živote, čokoľvek nás zasiahne, aký vzťah uvidíme aj v našich rodinách. Všetko, čo je návonok, zobrazuje nás samých. To znamená, my máme v každom okamihu dňa jedno úžasné vodítko. Celé naše okolie, zároveň máme naše telo, ktoré keď začneme pociťovať, ako sa cíti, tak máme okamžitú odpoveď, kde sme v harmonii, kde nie sme. A vlastne to jediné, čo máme my teraz robiť, už neriešiť hlavou, ako to celé spracujeme, ako zmeníme svoj život. To už nejde cez mysel, cez hlavu. Ide to iba cez pocit a seba spojenie. To znamená, čokoľvek sa deje, čokoľvek sa mi zobrazuje, kdekoľvek cítim hnev, smútok, čokoľvek,
tak len sa pozrieť, aha, tak to vybehlo zo mňa táto emócia, táto situácia mi to zobrazila a ja sa teraz pýtam, čo mi to ukazuje, pretože tá situácia je iba môjim zrkadlom. Takže ja vlastne tým, že sa zastavím a nebudem obviňovať vonkajší svet, že je za niečo zodpovedný, už to je veľký pokrok, prestať dávať veci na vonok, ale pozrieť sa, aha, tuto vidím teraz toto a ako sa ma to týka. A odrazu uvidím, že ja mám v sebe otvorený nejaký kanál, ktorý z detstva mnohokrát, ktorý mi ukazuje nejakú veľkú bolesť. Ale práve tým, že už to prestanem dávať za vinu vonkajšiemu svetu, aj to je obrovský posun. Uvedomiť si, že ja som a oni mi len zrkadlia. Takže to sú také... Ono všetko, úplne všetko sa vlastne mení. A cítime to všetci. Nikto predtým nemôže zavrieť oči. A týka sa to nás všetkých, pretože je to frekvencia. Je to frekvenčná zmena, ktorá sa deje. To znamená, cítime to na tele, cítime to aj v tvorení nášho sveta vonkajšieho. A ja vnímam naozaj aj to, že ono stačí odovzdať sa. Prestať bojovať so sebou, prestať sa hodnotiť, odovzdať sa, rezignovať a poprosiť, dej sa vôľa Božia cezo mňa. A vtedy sa začnú diať úplné zázraky. Pretože keď sa človek odovzdá, tak sa stane kanálom tej božskej energie, ktorou sme všetci. Ale každý sme sem prišli ako jeden lúč, ktorý máme kráčať našou vlastnou cestou a tá zmena tej cesty nie je ani forma, že zmeníme zamestnanie alebo zmeníme partnerov. Ono to nie je o tom. Ono to je o tom, ako zmením postoj ja sám voči sebe. Tým pádom sa zmení celý môj svet. A vlastne skutočne aj v aspekte tohto sveta, ktorý vidíme navôkol, je naozaj dôležité to precítiť, že všetko je to dielo Božie. A keby to nebolo v súlade s Božím plánom a s tým, čo sme si to aj my vybrali, tak by to nebolo možné vytvoriť a stvoriť. A práve tá božskosť v nás, alebo tá zdrojová energia, alebo Boh, nazvime to akýmkoľvek menom, ona mnohokrát potrebuje zobrať na seba podobu práve temnoty, aby nás dostala ku svetlu. To znamená, že mnohokrát, keď sme trpeli alebo sa trápili a cítili sa v tme, tak aj to bolo božské, pretože sme si to tak vybrali, aby sme dokázali práve v tej temnote rozsvietiť to svetlo a tam získať svoju silu. A ja to viem na svojom živote, na tom, čo som prešla a každý máme svoju cestu a skutočne je to zmena postoja k sebe samému, plynutie do seba lásky, seba prijatie a je to veľká a každodenná práca. Takže naozaj telo je náš najvyšší spirituálny nástroj a to spojenie neba so zemou, o ktorom sa toľko píše a hovorí, je práve to začať to žiť v každodennosti. Aj v tom, že platím účty, v tom, že potrebujem niekam ísť, v tom, že potrebujem vybaviť nejaké veci. To sú také veci, ktoré ľudia častokrát teraz nechcú počuť, lebo stále snívame o novom ráji, ale ten nový raj začína tým, že príjmeme všetko ako je a vtedy to vieme zmeniť. Vtedy sa začneme rozhodovať inak. Takže ono je to vlastne, pre nás samých je to veľmi jednoduché, pretože máme seba samých tu na zemi. To znamená, ten nástroj, najvyšší nástroj, nie je forma meditácie, alebo sviečky, alebo to sú také pomôcky, aj kryštály sú pomôcky. Ale keď sa človek pýta sám seba, pýta sa svojho tela, cítime naše telo, preto je dobré urobiť si očistu a zľahčiť stravu, vtedy nám telo dáva signály a my sa s ním môžeme rozprávať. To znamená, my máme najvyššie nástroje tu na zemi a tým sme my sami oblečení práve v tomto. A takisto naše emócie vlastne sú tým vodítkom. A emócia je informácia. Ono to nie je ani dobré, ani zlé. Je to informácia, ktorá nám ukazuje, kde sme, kto sme a ukazuje nám, kde sme v súlade, kde nie sme v súlade. A ja to vnímam ozaj tak, že som veľmi, veľmi vďačná aj za všetko, čo sa mi ešte zobrazuje, pretože aj ja mám v sebe množstvo programov, ale nepadám do nich. Nepoviem, že toto tu je a idem samu seba znehodnocovať. Ja som to robila, mala som pocit, že som zlá, že keď sa ešte toto objavilo, ale teraz práve on mi to ukazuje najviac a keď nájdem nejaký program, tak zaň poďakujem. Viem, že tam je ukrytý strach, ale ja za ten strach poďakujem. A keď zaň poďakujem, tak vtedy ten strach vlastne nemá s čím bojovať vo mne. A vtedy sa mi ako keby odovzdá aj tento pole toho môjho strachu a ja môžem pohliadnúť, odkiaľ ten môj strach pramení. Týmto spôsobom robíme transformáciu.
A vlastne je to o seba spojení, je to o tom skutočne pociťovať, čo cítim a skúšajte to doma na bežných veciach, na tom, že ste smední a chcete sa napiť, tak sa zastavte a opýtajte sa, dobre, a ktorý pohár by som si na to mal vziať? A jednoducho, keď cítite teplo, tak to je ten správny. Keď je tam také zatiahnutie, tak to je niečo, čo je nesúladné práve vtedy. A ono vlastne aj nové vzťahy sa formujú teraz práve tak, že my sme si každý človek v človeku, ale keď ideme cez spojenie z našho vyššieho ja, tak vnímame, už miláček, tak vnímame, vlastne vidíme aj druhého človeka ako to svetlo, ako zobrazenie nás samých, pretože všetci sme jednota a vtedy nevstupujeme do bojov. To je dôležité v tejto dobe, udržať si seba spojenie so sebou samým, milovať sa tak, že sa prijímam taký, aký som so všetkým a vedieť, že je to moja cesta, ktorú som si vybral na to, aby som sa dostal k svojej sile. A práve tou silou, spojenou so zodpovednosťou za každú myšlienku, to ide postupne, začíname tvoriť novú zem a nový svet. To je iba cez toto prijatie. A ja naozaj cítim, aj dnes, keď som sem išla, stále sa mi ukazovala modrá farba, svetlo-modrá farba tyrkysová. A to je práve, tiež aj každá farba je vlastne informácia a teraz tá tyrkysová súvisí aj s krčnou čakrou, ale aj s vodou. A voda je vlastne, celý tento rok je v znamení vodného hada. A je to vlastne jínová voda, to znamená veľmi, veľmi hlboká voda. Minulý rok bol vodný drak, to znamená, my sme sa ponorili do našeho emočného tela, do našich emócií a voda zobrazuje emócie. A tento rok plávame ešte hlbšie a jednoducho, už sa nemôžeme ničoho chytiť, nadýchnúť sa, my sme v tom ponorení a musíme v tom nájsť rovnováhu. Musíme, no. Hľadáme v tom rovnováhu a je to prínosné, vlastne je to proces, ktorý sa deje a týka sa nás všetkých a ešte tá modrá farba pre mňa súvisí aj s tým, že je to o zdieľaní, pretože nová zem je naozaj stretávať sa a zdieľať samého seba. Nie hodnotením, kto je aký, ale tým, že ja som takýto a som, ktorý som. A mám sa natoľko rád, že naozaj som, ktorý som. A vlastne keď jeden človek ustojí túto svoju frekvenciu, tak vlastne pomáha tým aj druhým, pretože vtedy naše pole žiari takým svetlom, ktoré zároveň vybračne vyťahuje svetlo aj z druhých ľudí. My ukazujeme aj ostatným, že aj oni môžu byť, ktorí sú. Som, ktorý som takáto a mám sa taká rada, už sa nehodnotím. A keď sa niekde ešte hodnotím, tak s tým pracujem. Ale vlastne nedostávam sa do nejakých strachov a do nejakých jám, ktoré tam boli predtým a jednoducho prijímam celé svoje človečenstvo, pretože my sme tu na to, aby sme boli ľuďmi v celom našom vyjadrení nás samých. Vo všetkom a každý jeden aspekt nás samých je božský. A v tej knihe práve Tajné evanjelium Mária Magdalény od Tau Malachy je písané, že Kristus Sofia, tá ženská stránka aj v nás samých. Teraz cítim prílev krásnej energie. Že či nie je písané, musí zostúpiť do tej najväčšej temnoty, aby práve tam rozžiarila svetlo. A že ona vedie involúciu duši. A on vedie evolúciu duši. A ich spojením vlastne vzniká nová zem. A ja som si to precítila, že vlastne my sme mali, naša intuícia, naše emočné vnímanie bolo mŕtve, bolo zomreté, zostúpilo do veľkých temnôt v každom z nás. A teraz je to o tom, že práve z tej najväčšej temnoty, z tých našich strachov sa začala prebúdzať intuícia a ženská stránka v nás a prebudila sa naplno, aby sa dorovnala k mužskej energii. Ale oni nemôžu byť jedna viac ako druhá. Jednoducho je to súlad. My vlastne prestávame bojovať, my prekračujeme dualitu a prekračujeme aj naše vlastné tiene práve seba prijatím a práve tým seba spojením a spojením toho, že som človek, ktorý je božský. A mám tu najväčšiu moc, pretože ja sám som tým Bohom na zemi. Každý jeden z nás. A pre mňa je táto doba niečím nádherným. Je to veľmi, veľmi búrlivé. Mnohokrát to bolo búrlivé.
Ale dnes, keď už sa takto stretávame, keď sa stretávame s ľuďmi, alebo keď aj ja sama robím to, čo robím a mi to tak plynie, tak viem, že to všetko malo veľký zmysel. Všetky tie trápenia, všetky naše smútky a bolesti mali práve tento zmysel, aby sme boli tými, ktorými sme a konečne mali radosť bytia zo života. A ono to vlastne nie je oddelené. Všetko je to jedno. To znamená, záleží na tom, s akou energiou operiem to prádlo a s akou energiou vytvorím jedlo, s akou energiou sám seba odmenujem, alebo ako sám seba objímam, čo si doprajem. A ja som dlhé roky mala pocit, že vnútorne, že si vlastne nezaslúžim, že musím o lásku bojovať a neustály pocit viny. A potom som pochopila, že ale láska je vo mne samej a aj to vyjadrenie, ktoré robím smerom na vonok, je vlastne projekciou mojej sebalásky. Ja nerobím nič, čo by som cítila, že chcem robiť pre druhých. Ja to robím vlastne cez seba pre druhých. A to je to si spojiť, že mám sa natoľko rád, že som a žiarím a vyžiarujem svoje pole. A vtedy dokážem pomáhať aj druhým ľuďom. Pretože my máme aj jeden veľmi silný program ešte v tom, a mne sa to aj dnes, včera večer pekne zobrazilo, že máme buď tendenciu zachraňovať, alebo očakávať od druhých, že nás zachránia. A vtedy je tam, to je vlastne nižšia vibrácia, to je niečo, čo nie je v súlade s láskou, pretože mnohokrát mne píšu ľudia, ja to poviem na príklade, píšu mi ľudia so žiadosťou o radu a ja sa jednoducho pýtam svojho seba spojenia, čo môžem napísať a či môžem odpovedať. Mnohokrát im napíšem, že bolo by lepšie, keby prišli na osobné stretnutie, pretože to je veľa. Ja vlastne sa pohybujem v ich poli a dokážem s nimi potom pracovať a ten človek sa cíti dotknutý, že vôbec má mi dať nejakú protihodnotu za tú prácu, ktorú urobím. A ja som sa musela naučiť narábať aj s touto energiou a toto bolo asi pre mňa najťažšie. Ten pocit toho, že energia musí byť v rovnováhe. To znamená, výmena energií musí fungovať. A pokiaľ ide ale človek z vyššieho ja, tak vždy vie presne, čo má povedať, ako má narábať aj s týmto polom. Ja to robím tak aj pri obrazoch, vždy sa mi ukáže presne, ktorý má akú cenu alebo hodnotu. A mnohokrát vymieňam veci. A to som chcela práve tým povedať, že pokiaľ my sme v súlade sami so sebou, tak viem, že aj tomu druhému človeku to pomôže. Pretože hmota je niečo, čo nás obklopuje a my to potrebujeme. A je to život, ktorý ešte teraz žijeme. A ja to viem sama na sebe, že ja som tiež musela veľa hmotných vecí odovzdať, aby som sa dostala sama k sebe. Ja som zaplatila za to mojej majsterke, že ma doviedla samej k sebe. To znamená, je to naozaj o tom mať sa natoľko rád a vedieť, že aj vo vesmíre je aj hojnosť všetkého. Pretože to sú témy vlastne nášho seba prijatia. A ja skutočne cítim, že ani jeden aspekt nášho života už nemôže ostať nepovšimnutý a máme plynúť a byť v radosti. Po všetkom. Aj v tom, že robíme prácu, ktorú robíme, aj v tom, že dostaneme za to zaplatené, aj v tom, že môžeme nakúpiť nejaké veci, že môžeme oprať prádlo, že máme kde bývať, že máme rodiny, z ktorých sme vyšli. Odrazu začneme pozerať na nich úplne iným spôsobom, pretože dokážeme sa na nich pozrieť všetkých s vďakou, aj keď tam boli mnohé zranenia, o ktorých sme si mysleli, že nám ublížili, nie je to tak. Tí všetci navôkol nás pripravovali na to, aby sme sa stali samými sebou. To znamená s veľkou vďakou v každom aspekte nášho života. A to je to, čo funguje. Pokiaľ človek je vďačný, tak všetko začne fungovať. A pokiaľ človek je ochotný ísť v súlade a poprosiť, dej sa vôľa Božia cez mňa, tak ono nám je to ukazované, kadiaľ naše cesty vedú a každý jeden aspekt nám je daný do života. Stačí byť tomu otvorený a nebrániť samým sebou v tom toku božského. A to sa týka zdravia, úplne všetkého. A my vlastne máme, naše telo je jedným úžasným výtvorom, ktoré nám v každom okamihu dáva všetky informácie. Aj k tomu, aby sme ostali zdraví, pretože zdravie je frekvencia, ktorá je čistá. To je prirodzená frekvencia, ktorou môžeme byť. Záleží len na našom vlastnom rozhodnutí. A
a takúto radosť mať zo života. To je práve to a my sme o pol hodinku práve bude mať aj Peťko Živý tie svoje hry intuitívnej pedagogiky. Pre mňa je obrovským prínosom aj tento ďalší stupeň je práve to, že začať sa hýbať. A keď sa začneme hýbať a koncentrovať do tela, vtedy sa sprítomňujeme a stávame sa deťmi. Vtedy vlastne sme prítomní, sme celiství. A ono je dobre si odskúšať prítomnosť seba samého. Pocit, ja som, ja dýcham, ja dokážem hýbať prstami, rukou, dokážem vytvoriť akékoľvek veci, dokážem robiť toto, čo robí on. Jednoducho, deti sú v prítomnosti. Oni nič neriešia hlavou, oni sú a vlastne my sa tam máme dostať tiež do tejto radosti detskej. No, to je to, čo sa tu deje a sme v tom všetci a sme v tom všetci spolu a to, čo zdieľam ja, to nie je, že ja niečo viem viac ako vy všetci ostatní. Ja len dokážem pozorovať a čítať a pociťovať, pretože som sa otvorila pred 6 rokmi a začala som intenzívne so sebou pracovať. Bola som ochotná 1000-krát zomrieť, aby som sa mohla 1000-krát znovu zrodiť. Púšťať sa fóriem, púšťať sa všetkých strachov, pozrieť si tie strachy, vedieť, že tam sú a prijímať ich. To je ten proces. To je ten proces nášho seba liečenia a znovu zrodenia. Takže ja len vlastne zobrazujem, brúško ťa boli, iba doslov dávam to, čo vidím. My všetci sme si zrkadlom, takže tá nová zem už je a my v nej už sme a žijeme. A dokážeme v nej udržať sa, čoraz viac a viac v nej byť práve cez to seba spojenie s mojou intuíciou. Pretože to je ten nástroj, ktorý nás vlastne vedie tu, v tejto zemi, v tejto realite, božskou cestou, už nie tou pozemsky ľudskou, ktorá bola odpojená, ale tou pozemsky ľudskou, ktorá je spojená s nebeskou. A to je ten proces, ktorý sa tu deje, to je ono. A bolo to pre mňa veľmi oslobodzujúce zistiť, že nemusím odlietať na inú zem, že neprídu žiadne kozmické lode. Odrazu sa to stalo pre mňa oslobodením, že som a môžem za to zodpovedať iba ja sama, pretože v tom je vlastne moja sloboda. A nás všetkých. Choď tuto von. Takže veľmi, veľmi ďakujem aj, že sa stretávame, pretože my tu vytvárame určité polia. A každý z nás je súčasťou toho pola a každý si aj odnášame to, čo sme tu spolu vytvorili. A ja keď tu stojím takto pred vami, tak ja som tiež minulý rok vlastne musela transformovať moje obrovské strachy, postaviť sa takto pred ľudí a odkryť svoju dušu. Ja som nemala problém robiť modeling a ukazovať sa v šatách, keď som vlastne nikto nevedel, kto som. Bola to len forma. Ale teraz ma vesmír postavil do toho, alebo moje vyššie ja. Rozprávaj o tom, čo cítiš, zdieľaj, kto si, zdieľaj svoju cestu. Ja nehovorím o ničom inom, iba o tom, čo žijem a čo som zažila a čo mám precítené. A ja vnímam, že naozaj, že my vlastne ani o ničom inom nemôžeme. Pretože my sme tou frekvenciou, ktorú si nesieme a ktorá sa presvetľuje stále viac. A je to skutočne preto tá Tyrkisová tu, aby sme zdieľali medzi sebou. Je to dôležité. Pretože ja som mala pocit, že som sama. Že vôkol mňa mi nikto nerozumie. Ale teraz vnímam, je dôležité to, aby sme sa spájali, aby sme rozprávali, aby sme zdieľali, kto sme a mali radosť toho, kto sme my sami. Takže to je to celé. A ja veľmi pekne ďakujem aj za dnešné stretnutie, aj za to, že tu môžeme byť. A ďakujem. Ďakujem nám všetkým. Mám potom aj nejaké tie obrázky, o ktoré ma ľudia najviac žiadali, že chceli vidieť aj naživo, tak je tu to srdce transformačné, ako premieňajúce minulosť na svetlo a zároveň tiež tento veľmi silný ochranný obraz, ktorý sa teraz zobrazuje znova s našimi sprievodnými bytostiami a s 13-kou v kóde, pretože ešte tam je, vlastne naše fyzické telo funguje úžasným spôsobom v rytmoch prírody, takže 13-ka je naozaj posvetný lunárny cyklus, ktorým sme sprevádzaní a je to pre nás ako keby to zdrojové číslo práve toho, ako funguje naše telo a naše bunky. To sú už ale také iné témy. Tam sú veľké tajomstvá a keď je človek seba spojený, tak odrazu dokáže ich vidieť a čítať tieto veci.
To je na tomto krásne, to je tá akáša, to je ten prístup ku všetkému. Ja som, a z toho seba spojenia, som svetelný a som tu na zemi, tak dokážeme vlastne vidieť a čítať všetko. To je ono, nie je v tom žiadna mágia, ale alchýmia. My transformujeme samých seba a spájame samých seba s našou nebeskosťou. Ďakujem ešte raz.